Наталья. Hoďte s vám Natália a toto je Miriam a my dve sme Pír aktivistky. Je tu s nami Michal Loto, ktorý bol našim režisérom, kameramanom, zvukárom, strihačom a vlastne všetkým, čo sa týka videa, ktoré uvidíte. Určite je teda dôvodov. Určite je teda dôvodov, prečo mladí ľudia fajčia alebo nefajčia. A my sme sa to vybrali zistiť na jednu strednú školu vo Zvolenie medzi prvákov. No a to, ako sa nám to podarilo a čo sme zistili, uvidíte sami vo videu s názvom Prečo. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a niečo si z neho odnesiete. Ahojte, ja som Maťa a som Pír aktivistka. Ahojte, ja som Mirka a som taktiež Pír aktivistka. A Mirka, čo to vlastne ten Pír program je? Pír program je program zameraný na zdravú výživu a proti drogovú prevenciu. Koľko máš rokov? Mám 16 rokov. Fajčíš? Nefajčím. Prečo nefajčíš? Pretože to stojí a nejaké peniaze a ničím si s tým zdravím. Vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčila? Nevadilo by mi to, tak je to jej život, je telo, nech si robí. Ako už je záhodné. Koľko máš rokov? 15. Fajčíš? Nie. Prečo nefajčíš? Lebo som športovec, lebo sa mi to nepáči. Vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčila? Tak vadilo by mi to. Prečo? By mala ako ty, alebo žlté zuby. Koľko máš rokov? Mám 15 rokov. Fajčíš? Áno. Prečo fajčíš? Neviem, nepáči sa mi to, že fajčím, som športovec, nemal by som fajčiť, ale bohužiaľ už sa to tak stalo, už fajčím a rád by som aj vesť. Odkedy fajčíš? Fajčím okolo pol roka. Vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčila? Fú, ako ja by som to ani moc nevnímal, keďže ja fajčím, čiže ani moc nevnímal. A niekdy si presvedčal, aby nefajčila? Ako presvedčať by som možno presvedčal, ale či by ona prestala, to by bolo na jej rozhodnutí, keďže ona je svoj právna a môže si o to vzal. Koľko máš rokov? 15. Fajčíš? Nie. Prečo nefajčíš? Lebo ma to nejako neláka. Vadilo by ti, keby tvoj priateľ fajčil? Áno. Prečo by ti to vadilo? Nemám na to nejaký vážny dôvod, ale asi mi to vadilo. Koľko máš rokov? 16. Fajčíš? Nie. Prečo nefajčíš? Keď som športovec, od malička športujem a vôbec sa mi to nepáči, ani ma to neláka vyskúšať. Vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčila? Áno. A prečo? Tak lebo nemám rád fajčiarov a vadilo by mi to, keď by som cítil, že fajčil, keď som rád cigaret. Koľko máš rokov? Mám 16 rokov. Fajčíš? Nefajčím. A prečo nefajčíš? Nefajčím, to je to, lebo sa vedem aktívne športom. A akým športom sa vedeš? Fotbalu, florbalu a posilujem. Vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčila? Jednoznačne by mi to vadilo, pretože by míňala veľa financí na to a kázala by si zdravie. Koľko máš rokov? 15. Fajčíš? Áno, fajčím. Prečo fajčíš? Lebo neviem prestať. Ale odkedy fajčíš? Od svojich desiatich. Vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčí? Vadilo by mi to, lebo by som z nej cítil to, čo ja si tam mám dobrý. A že by si kazila zdravie. Koľko máš rokov? 16. Fajčíš? Áno. Odkedy fajčíš? Od 9. ročníka. Prečo fajčíš? Tak sa to dostalo ku mne s kamarátom. A vedelo by ti, keby že tvoja priateľka fajčí? Áno. A prečo? No, lebo že ja som ničím zdravý, ale ešte sa nemám ľudia. Fajčíš? Nie. Prečo nefajčíš? Lebo mi to vadí, to smrť. A vadilo by ti, keby tvoja priateľka fajčila? Vadilo. A prečo?
A by bys nedělá, a ještě aj peniaze, kdyby na to nebylo. Fajčenie je škodlivé, pretože je to návyková látka nikotína, ktorú veľmi rýchlo vznikne závislosť. Fajčenie poškodzuje celé telo a je strašne veľa chorôb, ktoré môžu vzniknúť, napríklad rakovina pľúc alebo kože. Závislosť na nikotíne vzniká asi pod jednej cigarete. Závislosť spôsobuje problémy v rodine, ale aj v škole. Závislosť u mladých ľudí vzniká veľmi rýchlo, niekedy aj po jednej cigarete. A okrem zdravotných problémov to spôsobuje problémom aj v škole a v rodine.